Aj spadovce. Máš? Ne, to perso, kurva. Tak máš do kuce. Zamknij. Ja. Dobre. Ja sa vynkám. Nebo Maťo. To som čítal. Úplne keď myslíš si, že by som nepáčil týmto? Teraz? Veď do piče dávaj si 4 so mnou vyhrať. Nechceme to. Akože... Poďte si na cenu. Denis tam ber jeden. On je vinku. Poj. Kým neprídeš chalana. Poj. Do piče. Dôležitý víno. Akože, keď si nepieš, tak sa urazím. Ivan. Ne, ja víno nepijem. Ale. Ale ne? Poj. Kryť pán Boh dá. Ivan. Ešte ne, To Nina. jak to máme čaj. Ešte Nina. Nina. Tvoj sebou. Ty 18-ročná chýba. Počkaj, ale neviem, či to nemám hodne myslí, že hurá, keď máš 18. Neviem, ale to je dô. Ale asi nie. Na zdravie. Do dna, A to dna. Fuj, že tu môžete piť tie palenky. Fuj, a sorry, jak buď napíš. Keď pán Boh dá, lepšie jak víno. Ja si dáme toho vínka. Ty koľko dal ten hajtek, mal jakúsi čudnú kondičku,